Milovaní, aj dnes sme prišli do Božieho domu, aby sme boli s našim Bohom. Vstúpili sme medzi anielov a svätých, ktorí sú tu s nami, hoci ich nevidíme. Ale aj dnes sme sem prišli ako hriešnici. Preto to v úvode pred Pánom priznajme. Zmiluj sa nad nami, Pane. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Prosíme ťa, pomáhaj nám uctievať tajomstvo Tvojho tela a krvi s takou vierou a láskou, aby sme vždy pociťovali účinky Tvojho vykupiteľského diela, lebo Ty žiješ a kráľuješ s Bohom Otcom v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Mojžiš povedal ľudu: spomínaj si na celú cestu, ktorou ťa Pán, tvoj Boh, týchto 40 rokov viedol po púšti, aby ťa pokoril a vyskúšal, aby sa ukázalo, čo je v tvojom srdci, či budeš zachovávať jeho prikázania alebo nie. Bratia, nie je kalich dobrorečenia, ktorému dobrorečíme účastom na Kristovej krvi? A chlieb, ktorý lámeme, nie je účasťou na Kristovom tele? Keďže jeden chlieb, my mnohí sme jedno telo, lebo všetci máme podiel na jednom chlebe. Ježiš povedal zástupom: ja som živý chlieb, ktorý zostúpil z neba. Kto bude jesť z tohoto chleba, bude žiť na veky. A chlieb, ktorý ja dám, je moje telo za život sveta. Židia sa hádali medzi sebou a hovorili: ako nám tento môže dať jesť svoje telo? Kto je moje telo a pije moju krv, ostáva vo mne a ja v ňom. Ako mňa poslal živý Otec, a ja žijem z Otca, aj ten, čo mňa je, bude žiť zo mňa. Koľko ľudí je dnes v tom, že adorácia je zbytočná strata času, že procesia, ktorú dnes uskutočňujeme, je nejaké pretračanie sa, plné prázdnoty, iba obyčajné divadlo. Koľko ľudí si myslí, že príjmame len obyčajnú oplátku a trošku omšového, robí si z toho vtipy a žarty, ba aj keď sa rozprávame, hovoria o oplátke. My sme tu dnes preto, že veríme jeho slovám. Pretože vieme, že ten, ktorý nám to hovorí, je pravda a klamať nemôže. Preto jediné, čo nás klamať môže, je náš zrak, je náš sluch. Koľkokrát nás v živote naše zmysly oklamali, v každom jednom kúsku je celý Boh so všetkým, čo má. Preto ministrant chodí s paténou, aby dával pozor na každú omrvinku, ktorá padá. Pretože v každom jednom kúsku je celý Boh.
Preto sa rozkladá korporál, tá malá šatka na oltári, aby ani kúšťoček nášho Boha nezostal len tak ležať na oltári a potom sa korporál uloží pred bohostánok, práve preto, že v tom korporáli, hoci v malých čiastočkách, je skrytý náš Pán. My dnes tu, uprostred banky, oslavujeme Pána celého vesmíru. Celý Boh, so všetkým, čo má a čím je, sa dnes nachádza v banke. Je tu každú minútu a sekundu roka. Zamknutý v bohostánku, so zažatou lampou, ktorá pripomína všetkým, že Boh je doma. Deti budú rozsýpať lupienky, pretože ukazujú, že kráča niekto veľký. A my všetci kráčame za Kristom. Počnúc aj kňazom, ktorý má monštranciu pred sebou, pretože ukazujeme, že my sme tí, ktorí počujú jeho hlas. Poď za mnou. Ďakujem všetkým tým, ktorí dnes ste prišli vzdať česť nášmu Bohu. Ďakujem všetkým tým mužom a ženám, ktorí dnes sa nehambia a prišli vziať zástavy, vziať baldachín a ukázať, že je tu s nami Boh a slúžiť mu. Ďakujem pani starostke, že je tu. Bratia a sestry, sviatosť Kristovho tela a krvi je prameňom a vrcholom celého života cirkvi. Prosme Pána, aby toto veľké tajomstvo viery bolo našou spásou a požehnaním pre celý svet. Za svätú cirkev, aby posilňovaná chlebom života, slovom i skutkami ohlasovala evanjelium spásy, prosme Pána. Za kňazov, služobníkov oltára, aby sa čoraz dokonalejšie pripodobňovali tajomstvu, ktoré slávia na Božiu chválu a na spásu ľudí, prosme Pána. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa, Pane a Bože náš, udial svojej cirkvi jednotu a pokoj, ktoré sú tajomne naznačené týmito darmi a vína, skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. O hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Naozaj si svätý Otče a právom ťa chváli každé tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvecuješ všetko. A ústavične si zhromažďuješ ľud, aby od východu slnka až po jeho západ prinášal tvojmu menu obetu čistú. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb. Vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac:
Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Prosíme ťa, Otče, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi. Tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa Jána, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti. Skrze Krista s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Telo a krv Kristova. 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 Telo a krv Kristova.
Telo a krv Kristova. Telo a krv Kristova. Telo a krv Kristova. Telo a krv Kristova. Libor Skolari, zástava 1 Skolari Milan, zástava 2 Braniš. Po tých zástavách pôjdu muži. Čítanie zo svätého Evanielia podľa Jána. Sláva Tebe, Pane. Toto je ten chlieb, ktorý zostupuje z neba, aby nezomrel nik, kto bude z neho jesť. Ja som živý chlieb, ktorý zostúpil z neba. Kto bude jesť z tohoto chleba, bude žiť na veky.
lásky ukrytý. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Pri večeri vzal Ježiš chlieb a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte, toto je moje telo. Potom vzal kalich, vzdával vďaky a dal im ho hovoriac: Pite z neho všetci, toto je moja krv novej zmluvy, ktorá sa vylieva za všetkých na odpustenie hriechov. Pane a Bože náš, veríme a vyznávame, že Tvoj Syn Ježiš Kristus, ktorý sa pre nás narodil z Panny Márie a trpel na kríži, je prítomný v Najsvätejšej sviatosti. Daj, aby sme z tohto božského prameňa čerpali večnú spásu skrze Krista nášho Pána. Amen.
Ježiš povedal, moje telo je pravý pokrm a moja krv je pravý nápoj. Kto je moje telo a pije moju krv, ostáva vo mne a ja v ňom. Ako mňa poslal živý Otec a ja žijem z Otca, aj ten, čo mňa je, bude žiť zo mňa. Ježiš povedal, ako mňa miluje Otec, tak ja milujem vás. Ostaňte v mojej láske. Ak budete zachovávať moje prikázania, ostanete v mojej láske. Ako ja zachovávam prikázania môjho Otca a ostávam v jeho láske. Z neba si im dal chlieb, modlíme sa. Deus qui nobis sub sacramento mirabili, passionis tue memoria beni Christi, tribuet Iesus, gitanos corporis et sanguinis tui ad sacra mysteria venerari,
ut redemptionis sue fructum in nobis iubiter essentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen.